neviditeľný ruchom. Vy vyštartujete zajtra sem, pôjdete hore, hej? Ja vás teda, možno, že môžem ísť sem za vami na dvojku? Na dvojku, keby tam niečo. A rýchlo, ak dojazdíte, ja už musím ísť naspäť sem. Sem? Neviem čo, tak vyzerá. Akože 1060 som ešte, 1059 ešte nikdy nemal. To ako... Znamená, že tu bude 1000 ľudí pretekať. Jezdíme na silnici, jak... Smacznego do tego jestem do tego psiego psiałeś. Milujem, keď kamerujú alebo fotia Rizika na party. Tak, deň dobrý, už sme v Polsce. Po finále Ligure som mal 2 dní na rest, dal som si trošku myšlienky dokopy, trošku som zregeneroval, prebalil, prepral a akurát sa nachádzame na štarte RZ číslo 2. Ideme sa pozrieť, je to asi najdlhšia RZ, takže sám som zvedavý, čo nám pripravili Poliaci a pôjdeme na ubytovanie. Že by si dal jenom jako, prostě sem bys to jenom tak položil a tak jako bys to tam... Akože pomoc by ti to riadne pomohlo v tom jazde a oni by sa na to dosť sústrediť. Ty vole, ale je to fakt šikmý, no. Asi ne. No. A tuto podľa mňa sa, keď sa to vyjazdí, tak tu pekne. To máš piči, no. Budú všetci chodiť takto. Bo to jest, wiesz, w takim łuku to akurat masz taką trajektorię, że tam cię wynosi, nie? Bo to masz całym po łuku i tak... I tu musiałbyś się kurwa... Tak po roku som zase späť na pretekoch. Bol to rok, čo som nejazdil, keďže som mal zase zranené moje rameno. To bolo vlastne ani neviem koľkýkrát a tentokrát sa mi prvý raz vyklubilo vlastne do zadnej strany, čo je také celkom zriedkavé. Takže musel som to riešiť operáciou, keďže už som ho mal raz vyklubené dopredu a to sa podarilo vlastne zastabilizovať, ale teraz som mal problém s tou zadnou stranou. Ale všetko prebehlo v pohode, rehabilitácia bola akože veľmi v pohode oproti tej prednej luxácii, bolo to o moc jednoduchšie. Aj do tej ruky som celkom rýchlo nabral silu, na bajku sa cítim fajn, akože je to stále také opatrné. Proste tá hlava tam vždycky pracuje, že človek vie, že mal nejaký taký problém, ale podarilo sa mi to vyriešiť a teším sa na to, že môžem zase pretekať. A za ten rok, akože keď človek nepreteká, tak je to celkom také náročné sa zase do toho dostať, ale dneska sme tu na Bielsku teda, prešiel som si jeden trail, akože vyzeralo to celkom v pohode, akurát ten Format ma prekvapil, že očakával som skôr niečo také trošku nové, ale bola to viac menej len stará trať napáskovaná, ale akože aj to je enduro. Myslím si, že to bude zajtra fajn, teším sa na to, že sa môžem konečne povoziť s chalanmi a dúfam, že to bude dobrý race. Ideme sa ubytovať, pozrel som si jednu RZ-tu, naviac sme nemali čas ani silu, keďže pretek bude, vlastne tréning bude tiež za svoje, budeme mať možnosť iba jednej jazdy na gondole, čo je tiež celkom fajn, si myslím, že to enduro ide zase do tej špecifikácie endurovej a povrch je taký trošku sypky, zjazdovejší, nie je tam toľko šlapania. Je to také viac downhillové, ale snáď ak nezaprší v piatok, tak si myslím, že bude to dosť veľká sranda. Neapolská pizza by sa mala jesť s rukami. Takisto ako s ananásom. Máš duši? Nemám. Sme na stage 1 a teda stage 2, ale v tréningu stage 1. Jo. 1, ale stage 2.
tam pozval. Vidíš? Jak to chcel, aby si ho ešte raz natočil. Čiže dobre, máme za sebou prvý deň tréningu na EDR, bol to vlastne moje prvé EDR-ko, prvý tréning a ten koncept pre mňa je vlastne úplne nový, že tú trať si vlastne človek dá jedenkrát a potom už ide race, čiže na to si trošku treba zvyknúť. Je to ťažké akože tú trať za tú jednu jazdu, nájsť si tam tie miesta, ktoré proste chceš prejsť tak ako máš, ale akože bolo to v pohode, aj som si na to zvykol, páčilo sa mi to tento koncept. A k trailom by som povedal asi, že toľko, že keby som to chcel že priblížiť Slovákom, tak je to taká, že dobrá, dlhá, veľká rača, čiže je tam strašne veľa takých bridlicových kameňov a proste fakt, že je to dosť kamenisté. Úplne, že suché, akože totálne sucho, není tam, že vôbec vlhko. Tie traily sú viac menej asi traily, čo sa tu jazdia aj normálne v tom trail centre, že není tam, že žiadna hrabánka ani nič čerstvé. Podľa mňa je to, že aj kondične, ale že veľmi že silovo, také výbušné, že sú tam také ťažké úseky, že není to ani, že človek by mal nejako moc šlapať. Máte tu blbosti rozpráva, ale je to o tom, že to je práve také na takú pumpovačku a nie je to ľahké tam udržať flow. Čiže Martin sa presne z toho takto dosral, ako to ukázal teraz. Ale akože celkovo to bolo v pohode, asi by som to opísal tak, že jednotka vlastne a peťka, to sme trénovali my na jednej strane kopca a to boli viac menej, že úplne že kameňové, malo to aj celkom dobrý sklon, že to akože pekne išlo dole, také neboli ani nejako dlhé, každá mala drop asi že 300 výškových metrov, čiže celkom v pohode, to sa dalo. Hovorím, že tam bolo trošku ťažšie tie stopy načítať, lebo práve tie sme si včera na pešo neprešli a tam tých stôp bolo podľa mňa že o dosť viac, než na tých trailoch, čo sme si včera prešli. A teda v druhej polke dňa sme sa presunuli na druhú stranu, kde do obeda vlastne trénoval Martin a tam už to bolo trošku také inšie, že tá dvojka, na ktorú sme vlastne išli aj lanovkou, to je jedna jediná trať, na ktorú sa ide lanovkou, inak všetko sme si vlastne dneska vyšlapali za svoje. Ten okruh není dlhý, je to nejakých možno 30 km, čiže nie je to až také strašné. Ale čo som chcel povedať, tak to bolo k tej dvojke, že to už je fakt taký, že endurovejší trail, je to dosť dlhé. Aj sa tam občas šlape, napríklad musím povedať, že tá dvojka mne sa páčila, že najviac, že myslím si, že keď niekde budem mať čo preukázať, tak to je to, že mám nejakú tú kondíciu, ten základ, čiže tam. A trojka tá bola presne taká, jak som na začiatku spomínal, že tam akože musí človek aj šlapať, ale myslím si, že to je veľmi o tej práve silovej vytrvalosti, že sú tam fakt že ťažké úseky, na ktorých treba strašne pumpovať. Je to také rovinaté, ten bike akože ťažko sa tam s ním pracuje, odráža sa to všetko, ale akože za mňa super, celko sa mi to páčilo, všetko sme si prešli, bolo to úplne v pohode, čiže asi tak by som zhodnotil dnešný deň, dobre sme sa najedli, teraz ešte trošku Tomáš nám tu ladí bajky, Martin opravil asi 5. koleso a potom už pôjdeme len spať a vidíme sa zajtra na rejsi. One, let's go! Teraz kolejny zawodnik, ten serdecznie, Wojtek Smolak. I spoke a bit with Matthias and he was very calm. Okay, so it is 18:30 and Andre is 10:60. Okay, so 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Samuel Polczyń, hitting the track. Dawaj Łukasz, jesteś następny.
давай. Okay, let's go for this 5, 4, 3, 2, 1. Lopez, number 75. No, čiže mám za sebou svoje prvé EVS, akože bolo to dosť náročné, tie traily neboli vôbec jednoduché, akože udržať na nich nejaký flow bolo fakt ťažké. Pre mňa hovorím potom, že to bol akože prvý pretek po dlhej dobe, čiže dostať sa do toho tempa, to bolo akože v jednotke som išiel, že totálne pomaly. V dvojke som pritlačil, jasné, že som hneď oblízal lakťom prvý strom, čo sa dalo, čiže tam som sa potom trošku ukludnil. Trojka bola presne tá, kde som spojil to, čo som mal dať z jednotky aj dvojky, čiže tam som si akože dobre išiel, aj som sa dobre na tom bajku cítil. A štvorka bola už taká pohode, akože to už bola posledná rezeta. Stihli sme to ešte pred dažďom, čiže to bolo super. Skončil som na nejakom 17. mieste, na to, že to bol môj prvý race. Akože som spokojný, že som bez zranenia došiel do cieľa, nič som nerozbil na bajku. Akože bolo to ťažké, treba zabrať proste, treba sa voziť na tom bajku hlavne veľa a myslím si, že to bude fajn. Čiže za mňa akože spokojnosť, hovorím, nič sa mi nestalo, prešiel som to akože pohode a hlavne bola to taká premiéra po roku a takýto pretek akože hneď ísť pre mňa nebolo tiež najľahšie, čiže fajn. Teraz nás čaká taká séria pretekov, pôjdeme na nejaký Králičák Bikefest a vlastne ďalší svetový pohár bude v Leogangu a tam dúfam, že sa mi podarí už celý tie jazdy nejako dokopy a bude z toho fajn výsledok, čiže tak. Tak druhý sveťák v Poľsku z Bielsko-Biela bol celkom zaujímavý, tréning sme išli za sucha. Dneska nám po prvom stage začalo trošku viac pršať, takže podmienky sa extrémne zmenili. Trate boli iné, nevidel som si nájsť videl som si nájsť hranicu, ktorou som dokázal ísť bezpečne a rýchlo. Časy tomu neukazovali. Cítim sa na bicykli, že potrebujem nájsť viac dole kopcom na tom endure. Veľa času som teraz strávil na e-bajku a cítiť, že ten bicykel reaguje inač ako e-bike, takže na to musím zapracovať. Dôležité pre mňa bolo, že dať top 50, čo sa mi podarilo a dojsť bez padu, bez technických problémov, stihnúť štarty. Fyzicky som sa cítil naozaj dobre, takže na čom popracujem je naozaj tá technická jazda dole a teším sa na ďalšie preteky, čo nás čakajú v Králičaku, takže nazdar.